Ahojte, dnes si poďme zrecenzovať druhú sériu Squid Game, a to do 5 minút. Samozrejme bez spoilerov. Veľa ľudí váhalo, že či do toho vôbec ísť, aby si nepokazili dojem z výbornej prvej série. Oplatí sa dať teda šancu druhej? No krátka odpoveď podľa mňa znie áno. A navyše, čo teraz po sviatkoch pozerať? Druhá séria vyšla 25. decembra, čiže ideálne na binge watching počas toho povianočného lomeno predsilvestrovského delíria. Veľmi sa mi páčili prvé dve epizódy, ktoré pekne nadväzujú na predošlú sériu a divákovi pomerne dobre, bez nejakých väčších logických zádrhelov opisujú situáciu, v ktorej sa nachádza protagonista Gi-hun a aj jeho okolie. Vidíme, ako hry presahujú aj do reálneho sveta a epizódy sú plné napätia a vždy končia na cliffhangeri, podobne ako tomu bolo aj pri sérii prvej. Po skončení epizódy tak chcete vidieť a vedieť viac. Veľkou časťou sú opäť samotné hry a ich účastníci a tu by som rád vyzdvihol vedľajšie postavy, ktoré sú podľa mňa oveľa zaujímavejšie ako ich predchodcovia. Máme tu repera s fialovými vlasmi, ktorý sa prezýva Thanos a ten so sebou prináša naozaj chaotickú energiu a ikonické meme scény, ktoré práve táto show potrebuje. Pre zaujímavosť ho hral ozajstný reper z Južnej Kórey nazývaný Top. Iný spevák zase hral youtubera, ktorý sa ale zaplietol do problému s kryptomenami. A potom tu máme ešte dvojicu syna s mamou, kde sa podľa mňa tvorcovia inšpirovali reality show Squid Game Challenge, myslím, že vyšla minulý rok, a kde sme mali tiež takúto dvojicu. Čo sa týka hier, tie sú také hit and miss. Niektoré fajn, iné dosť meh. Ale pridali nový koncept, ktorý nám ukazuje, ako sa delí spoločnosť na základe rozdielnych názorov a aké to môže mať následky. Tribalizmus je aktuálny vždy a myslím si, že v tejto dobe mimoriadne. Nie som moc fanúšikom toho, že druhá séria mala iba 7 epizód, hlavne tá posledná sa mi nepáčila, lebo mi to prišlo, ako by sme skočili do úplne iného žánru. Rozhodnutia niektorých postav tiež by prišli také, že som sa pri tom škrabal po hlave a autori akoby dejové linky, ktoré začali, zabudli dokončiť, úplne sa na nich vykašľali. Najprv som sa obával, či to nebude úplne to isté ako prvá séria a tým pádom úplne zbytočné. Vďaka novým postavám a konceptom, ale určite stojí za zhliadnutie, ale seriál roka to nebude. Dávam 68%. Ešte raz.